Dobrý deň. Tak sme zase na našej obľúbenej pastvine tento rok prvý raz. Ale jak vidíte, hneď intenzívne je to pasené. Teraz začíname vlastne taký spôsob regeneratívnej pastvy, kde sa snažíme koncentrovať dobytok na krátky čas na menšej ploche a potom ho prehnať na ďalšiu menšiu plochu. A tým vlastne dojde k vypaseniu, vidno tu aj, že aj ušľapaniu, takže tých nedopaskov je na lúke menej. A podržíme ich to tak, aby to proste intenzívne, toto je výsledok asi za 3 dni. Nám to spasli a zajtra sa budú preháňať na ďalšiu pastvinu. S tým, že ešte máme zvyšky sena, tak sa snažíme ich dokrmovať na pastvine, aby pri prechode na zelenú pášu netrpeli nejakými hnačkami a keď je pravda, že kráva jak vybehne vonku, tak ten trus sa zmení. Ale zatiaľ, čo vidím, tak všetko je v poriadku. No a tu už môžeme vidieť naše prírodné pristrežky, tienidlá, ktoré krávy s obľubou vyhľadávajú. Takže absolútne nepotrebujú ustajnenie. Stačí, keď sa môžu takto vlastne schovať. Vidíte, tam ešte prebieha aj značkovanie teritória si. Wilbur. Si robí pieskový kúpeľ aj s čistením. A sekunduje mu vnútra porastu Chester. A v princípe sa znašajú, takže není to problém. Není to problém. Ale už skoro všetko vytelené. Stádo aj tak je rozdelené teraz na 3 skupiny. Sú oddelené vlastne minuloročné teliatá. Zvlášť jalovičky. A teraz sme dali aj k ním aj volov. Takže tí sú v jednej skupine a potom ešte máme bičkov na výkrm. A tí sú takisto zvlášť. No a stádo sa tiež pasie podľa ľubovôle. Začalo leto, dá sa povedať. Takže aj je kopajúc much. No, na jednej strane je to zaťažujúce pre ten dobytok, ale zase vtáctvo nebeské má predostretý stôl. Takže je tu vidno na pastvine lastovičky, brehule. Dudka som videl minulé. A veľa iných. Dokonca trošku ak obschnie, tak chodia na trus bažanty a rozhrabávajú a vyberajú, že čo ešte dobre tam je.
takýmto spôsobom sa dá navrátiť život do krajiny. Predtým sa táto luka raz pokosila a potom sa to buď zmulčovalo, alebo nechalo tak. A teraz ju ročne 4 až 6 krát prepasieme podľa toho, jak prší a jak intenzívne rastie tráva. Takže je nepomerne väčší užitok z tejto luky, jak bol kedysi. Dokonca aj tie okraje sa podarilo prečistiť, takže ono postupne tie konáre, oni sa rozložia a teraz momentálne sú také stanovišťa pre hmyz a pre drobné stavovce sa môžu skrývať v tých kopách. Samozrejme, že dobytok, ak po nich prejde, tak to poláme. No, javorové listie, to je úplne topka, čo sa týka prísunu minerálov. Takže tie stromy sú pekne vypasené do výšky. Do aký dosiahne dobytok. A to si myslím tiež je veľké plus, čo sa týka zdravej výživy. Pretože zvieratá nie sú blbé. A oni si hľadajú, že co im akurát je potreba. Dokonca máme na určitých miestach také podmačané lúčky a tam rastie taká zvláštna tráva a tu obľubuje dobytok aj kone. Dokonca vylizujú tam aj zem. Spravia si také potom tam ležovisko a chodia sa tam rekreovať. Šťastné teliatka, leskle. Tak, všetkým pekný deň. Dovidenia.